zápas. Nech sa páči, pán tréner, musí mať slovo. Tak my sme mali veľkú ambíciu predviesť dobrý výkon a získať nejaké bodové ohodnotenie. To druhé sa nám podarilo. To prvé trošku sme chceli lepšie sa prezentovať, ale vážime si my, že sme získali ďalší plusový bod, nedostali sme gól, máme najlepšiu obranu v lige a budeme postupne sa snažiť tie góly strieľať. Veľmi, veľmi si vážime bod z Michalovec a je pozbudením pre nás.